Švajčiarom. Teraz sa opäť vrátili na tie najvyššie priečky Švajčiari v posledných sezónach. Hovorí o tom aj pohľad na rebríček Pohára národov. Švajčiarsko vedie o 1671 bodov pred Rakúskom. Takýto veľký rozdiel je momentálne medzi veľmocami v počte získaných bodov za sezónu v mužskej časti Svetového pohára. Štefan Rogentín. Takisto má výbornú formu, čo ukázal vo štvrtok, keď vyhral tréning z jazdu. Jediný tréning, ktorý sa uskutočnil z pôvodne 2 plánovaných tréningov, sa ten druhý piatkový včerajší neuskutočnil. A práve Štefan Rogentín v štvrtok bol najlepší v tréningu. Z tohto pohľadu by dnes mohol patriť k favoritom. Patrí mu 9. miesto v celkovom poradí Super G po 6 pretekoch. Dvakrát bol v prvej desiatke, vo Wengene 9., v Garmisch-Partenkirchene 7. To sú jeho najlepšie výsledky, ktoré dnes môže rozhodne prekonať. Zatiaľ je v hre o priebežné prvé miesto, ktoré drží jeho krajan Loic Meillard, tak budeme mať 3 Švajčiarov na čele. Je to veľmi pravdepodobné. Štefan Rogentín a jeho útok na prvé miesto je úspešný. O 300 sekundy sa dostáva pred Loika Meillarda. Švajčiarsky triumvirát na čele v priebežnom poradí. Rogentín, Meillard, Boisset a ešte aj 4. miesto patrí Švajčiarsku za slov Gina Kaviecela. To je teda dominancia tak ako v celej sezóne, tak aj vo finálovom Super G. Švajčiari kráľujú, aspoň zatiaľ to platí. A je to o to cenejšie, že sa to koná na pôde odvekého rivala Rakúska v Saalbachu. A to je ešte v hre s desiatkou Franjo von Almen, objav tejto sezóny, a predovšetkým Marko Odermatt.